zápasu proti Lopišom. Dnes môžeme Kanadu len prekvapiť. Kombinácia na krátko pretažu bránku, nemáme buď pod... Brancu Hunta, ktorý má naozaj veľkú bombu. Veľkú príležitosť, do ktorej sa dostal Neighbors, jeho strela medzi betóny. Neighbors rutinérsky pomedzi betóny. Hudáček odrazený buď Sukelová šanca! Bez dopredu, Libor Hudáček príležitosti, jeho bomba, ale Monte bol chytá. Nemal rýchlosť, trošku bol zuhla. Stal Fentilly pred bránkou Carconi a výborný hlavajov zákrok. Chceť presilovkový sekúd, otočenie hry, krásna kombinácia, gól! Prvej od Hrivíka na Cehlárika, ktorý bol na mieste. Libor Hudáček pred bránkou Pánik, i Cehlárik nie je z toho gól! V poslednej chvíli chladnokrvný. Veľmi dobrá prihrávka smerom k bráne. Otvára priestor pre Kanaďanov, ktorí idú dopredu vo dvojici. Výborný hlavaj! Krok betónom. Dokázal sa presunúť. Môžu Kanaďania zakombinovať pred bránkou. Voľný puk ešte nie je v bránke. Výborný hlavaj! Poví hlavajovi. A bola žrtka. Môže ich hneď vystreliť. Nemcová strela. Korávška! Nie je z toho Kelemenov gól! Puk. Kelemen ako bumper je presne v tých príliš. Krebs. Pred bránkou Glass. Hlava je puk drží. A tie krosové nahrávky. A šanca pre Hrivíka. Veľká šanca. Hrivík nedáva gól. Neho rozhodcu, ktorý McBaina neposlal na v príprave. Pánikov nájazd. Dáva gól. Áno, pretlačil to. Betón, ale je tam ohromný piskot našich fanúšikov. Glassová koncovka. Po tretej sérii 1-1. Monte Boltovi uspel! Martin Chromiak dáva gól! Do strelu, potiahol do backendu. Parádny blafák. Carconi dáva gól. Carconi prvom neúspel. Quinn tento raz zavesil. Povedať gólom. Tento raz do forehandu, gól nedáva. Tu vidieť tu ten posledný nájazd Martina Chromiaka, ale tam si to už kanadá.